Potrebujeme rozsiahlu kampaň vo vojenskom štýle, aby sme dali najavo silu globálneho súkromného sektora. To ponúka jedinú skutočnú vyhliadku na dosiahnutie zásadnej ekonomickej premeny. Najprv poďme, chcem len prečítať toto. Toto sú pravidlá vojny alebo stratégie vojny. A chcem, aby ste to počúvali a povedali mi, či vám to nie je povedomé, alebo či to nie je niečo, čo prežívame. Pravidlá vojny. Odrež zásobovacie reťazce. Udri na palivové potrubia. Znič bohatstvo. Odzbroj občanov. Ovplyvni dopravu. Umlč dôležité komunikačné kanály. Vytvor choroby. Spôsob zhoršenie životných podmienok a rozkol. Vlož lži a propagandu. Nič z tohto vám nie je povedomé? Myslíte, že niečo z tohto práve teraz zažívate? Vlastne to vyzerá tak, že z toho zažívate všetko. A najneuveriteľnejšia vec na tom je, že nám to nerobí cudzia krajina. Robí to demokratická strana. A republikánska strana im to dovoľuje robiť. Odrež zásobovacie reťazce, máme krízu zásobovacích reťazcov. Udri na palivové potrubia, Joe Biden zatvoril naše potrubia. Znič bohatstvo, videli ste posledné akciové trhy? Zhodnotenie dôchodkového šporenia, krypto, infláciu? Odzbroj občanov? Demokrati chcú zrušiť druhý dodatok ústavy. Ovplyvni dopravu. Tento posledný víkend zrušili 10 000 letov. O týchto správach budem hovoriť neskôr. Ceny pohonných hmôt idú hore, ovplyvňujú dopravu. Umlč dôležité komunikačné kanály. Kto práve teraz cenzuruje internet? Kto práve teraz cenzuruje komunikáciu? Vytvor choroby COVID-19. Spôsob zhoršenia životných podmienok a rozkol? Toto vidíme, že sa deje. Vlož lži, zmätok a propagandu. Toto spoj s predošlým bodom. Kámo, toto všetko nám robí práve teraz nie cudzia krajina, ale Bidenova administratíva a demokratická strana. A republikánska strana je tak slabá a skorumpovaná, že to dovoľuje a ani sa nepokúša zastaviť to. Na dosiahnutie zásadnej ekonomickej premeny potrebujeme rozsiahlu kampaň vo vojenskom štýle. Na dosiahnutie zásadnej ekonomickej premeny potrebujeme rozsiahlu kampaň vo vojenskom štýle. Na dosiahnutie zásadnej ekonomickej premeny.